Áno, odpoviem aj na túto otázku, len chcem možno taký postreh aj k tomu, čo bolo povedané. A naozaj to vyzerá tak, že Kočner nakoniec zachránil týchto uchylákov. Viete, že to naozaj rozprávať sa tu o tom, či má alebo nemá, však sme videli, však v tom kríži je ten hákový kríž. Však tu na kolegovia mali na 82 nejakého iného sociopata, ktorý mal na hrudi vytetovaný vchod do Auschwitzu, do Osvienčimu. Povedzte mi, ktorý normálny človek si dá vytetovať vchod do Osvienčimu na hruď? Povedzte mi, na 82 kandidoval. A tvrdíte, že teda generálna prokuratúra úplne nezvládla? Jasné, že to nezvládli. Týchto uchylákov mali dávno rozpustiť. Prosím, že teraz sa dozvedáme, čo sú dač. Tu na vyšetrovaní, viete, že tu sú pomaly vyšetrovaní všetci. Tu na kolega nielen, že má obsesiu v uniformách, ale dokonca mladistve sa mu páči. A viete, že to sú naozaj veci, ktoré treba riešiť s týmito ľuďmi. A títo ľudia sa nám nejakým omylom dostali do slovenskej politiky a rozprávajú to, čo tu rozprávajú. A teraz na tú vašu otázku. Tieto voľby budú ťažké. A ja sa bojím, že NAKA zobrala na seba úlohu reklamnej agentúry. Naozaj, to mi pomaly pripizerá, ako keď si to niekto u nich objednal. Akože dostať obvinenie 3 mesiace pred voľbami môže pomôcť. Môže pomôcť tomu, koho obvinia. Tak to vnímate aj obvinenie Jara Náďa z Olano napríklad? Aj k tomu, ale viete, tak ja teda čítam, nečítam hlavné správy, ale tak bola polícia Banskobystrická sa vyjadrila, že nejaké preverovanie nejakých skutočností prechádza. Viete, ja to poznám takýchto ako vy, takých sme posielali pre šumienku. Viete, musel sa stať učiteľom, aby si našiel frajerku. To je presne, že čo ste im v tom kabinete ukazovali? Čo, biceps, brucho, či niečo pod tým? Viete, to je presne to. Malé deti, mladistvé... My nie sme z KDH, aby sme toto robili. Kľud. Dobre, ja som vám neskačkal do reči, Ale už vydržte. ste príliš... Takže bolo to, ja neviem, tak nech sa vyjadri polícia, že ako to je, alebo nie. Každopádne mi to nejako nesedí ani na tradičnú rodinu, lebo však to sú najväčší bojovníci, dvaja uchyláci, Kollár s Kotlebom, rozumiete? Najväčší bojovníci za tradičnú rodinu. Chlap má 35 rokov, býva v mama hoteli a obťažuje tam 16-ročnú študentku niekde v kabinete. Viete, tak toto sú všetko tradičná rodina, fajak vyšitá, krásny krížik na hrudi, veľký, ešte väčší ste si mohli dať. Nemáte väčšie? Prečo by som, viete, ho mám v srdci. Ja ho potrebujem tak zavesený, jak vy, pane Zlatý. A čo sa týka tej dôvery, o ktorej hovoríte, no máme čo robiť. Máme čo robiť. Pozrite sa, kto je v politike. Kto sa tam ešte všetko chystá. Aká banda uchylákov. Rozumiete? Čiže my máme čo robiť, naozaj máme čo robiť, aby sme dali veci do poriadku, držme si palce. Áno, presne o tom to je. Peniaze nerastú na stromoch a naozaj mám pocit, že tých slovenskej politiky je veľa politikov, ktorí si to myslia, že prídu naoberajú, koľko potrebujú. Tu sme videli priamo v prenose aj by som povedal, taký vlčí cynizmus z pohľadu toho, že zneužiť ešte aj tragédiu v Prešove na tieto veci. Viete, pán kolega, vy ste mali vystúpiť v rozprave. Viete, čo to je za klub celé SNS? Naozaj to je partia uchylákov, ktorí nič nevedia ani na počítači robiť. Debata o rozpočte, to je znakom toho, že to je strana. Nie? Vždycky nominuje niekoho, kto sa vyjadrí k rozpočtu. Viete, títo, čo urobili, že sa nevyjadrili vôbec rozpočtu. Tu nám mudruje o nejakom dlhu, mu niekto poradil, že o čo má rozprávať. Prečo ste nevystúpili v rozprave v parlamente ku štátnemu rozpočtu? Zobrali ste 5 miliónov eur od štátu. 5 miliónov eur stál tento štát, vaša činnosť. Prosím vás, čo tam robíte? Napchávate sa tou treckou, opasení ste celý, že vám gombiky pukajú na košeliach, však ste mali vystúpiť. Pán Hlina, poprosím vás, buďte slušní, ak vás môžem poprosiť. Nie, ale však ja idem k rozpočtu. Však mali vystúpiť, mali to tam rozprávať. Mal tam rozprávať o stíhačkách. Prečo tu rozprával o stíhačkách? My to rozprávame všade, pán Hlina. Kde? V parlamente ste to nerozprávali. Aj v parlamente. 4 roky, 5 miliónov eur ste minuli a nič, prosím vás. Tam ste sa mali vyjadriť. Samotnému štátnemu rozpočtu to neudrží. Ten rozpočet je neudržateľný, nadhodnotené príjmy. Bude musieť vláda opravovať ten rozpočet? Jasné, že bude musieť. A kto to zarobí tie peniaze, prosím vás? A ešte takýchto musíme živiť parlament. Bola by lepšie rozpočtové provizorium? Asi nie. No, asi riešenie mi bolo vystúpenie z EÚ, však tu na kolegovia majú petíciu, ešte beží na webe, tak ja neviem, tak viete, tu chcú rekonštruovať 139 nemocníc, za čo? To z čoho vy robíte? Z tých predaja tričiek? S 8% zľavou? Viete, to je presne to, počúvajte, ale však nehnevajte sa, že ja som prvýkrát tu v tejto relácii, vedľa mňa postavíte tu na barového vyhadzovača, však ja sa na to musím spýtať, prosím, však sa na to doteraz nikto nepýtal. Hej? Nedoštudovaný agronóm. Pán Hlina. Hej, pán kolega. Lepšie nedoštudovaný agronóm ako tak vyštudovaný ako vy. V kabinete ukazujúci neviem čo deťom. Rozumiete? Počúvajte ma. A
139 nemocníc chcete rekonštruovať. Čiže kde má byť ešte? Tak jak vysoká škola má byť ešte v dedine? Má byť. Prosím vás. Viete, Rúžme nemocnice, pán Hlina. stratifikácia to je taký výraz, ktorý je taký tajomný, a to je nejaké vrstvenie, rozvrstvenie. Zjednodušenie pre ľudia, aby to pochopili. Transplantovať pečeň vám nebudú v Gelnici. A ja by som si ani nedal v Gelnici transplantovať pečeň. Lebo, prepáčte, pri všetkého ústeku v Gelnici, nebol by som si celkom istý, že zrovna tam sú tí najlepší. A to je presne to je celá stratifikácia. Viete, a tu na populisti na čele so Smerom, však minulé Raši v televízii hovoril, že stratifikácia je dobrá, keď som bol s tým v relácii, ale však pred voľbami by nám to ublížilo. Však on to tam povedal naživo, tu na ten rovnako. Áno, ak hráme poctivo, ak chceme rozprávať poctivo s tými ľuďmi, tak nemôžete udržiavať gynekológiu, kde sa narodia 3 deti za mesiac, prosím, však na čo je to dobré? Veď tam sa šváby rozlezú, nie to ešte baktérie. Čiže áno, o tomto celé je, že proste štát má, nemôžete mať 4 neurochirurgie v Bratislave, však v Dánsku ich nemajú 4. A my máme v Bratislave 4 preto, lebo niekto na tom... Čiže ak budete vo vláde, budete presadzovať stratifikáciu. Budeme... A vy vidíte hrozbu v Istanbulskom dohovore? Viete čo, znova, nemalo by sa o tom, čo tu nie je, ale však on tiež hovoril o tom, kto tam nebol. Kolár tam minule splietal v teatri, tu na Kotleba, že to sú rovnakí uchyláci aj z tohto. A vidíte, aký majú vzťah aj k tým ženám. Však tie chuďatá sa ospravedlnili. Oni sa pomýlili, oni v tom strese, to, jak sa vyšpičkovala tá atmosféra teraz kvôli tomu, však tu sa ľudí človek bojí pohnutú Armagedón, jazdcovi Armagedónu, kanibáli, neviem čo, človek je naozaj v takom strese. Tie chuďatá sa pri tom hlasovaní pomýlili. Oni mali pocit, že hlasujú... Vaše poslankyne. Áno, naše poslankyne. A viete čo? Však to je v zápise, však to sa bežne robí. Však oni sa hneď ospravedlnili, však to je v zápise, ešte som sa pozeral, v zápise Národnej rady. A ešte to Kolárovi povedala chudia Soňa Gaborčaková, že sa pomýlila, a tento potreboval povedať v teatri, že čo je zač. Tu máte ďalšieho hrdinu ženského. Ale pán Hlina, je to hrozbou pre tradičnú rodinu? Viete čo? Všetky tri sa pomýlili. Áno, chuďatá sa pomýlili. Igor Zahlaval sedel. Vy za vaše platy by ste sa mali štátnemu rozpočtu vyjadriť, prosím vás, nerozumiete tomu. Tu len strašíte celý Armagedón, neviem čo, viete čo? Ja vám poviem, toto je presne ich pozícia. Vykopať závisť a nenávisť. Proste na tom urobiť politickú agendu. Presne to robia takýmto spôsobom. Ale tu máte presne, toto sú tí mačovia, tu máte presne človeka, kde on vie, že sa ospravedlnili tie chuďatá. On vie, že sa to x-krát stalo v parlamente, že niekto sa pomýlil, ospravedlnil sa, uznalo sa aj to v zápise a napriek tomu to tu povie. To je presne, na vás treba Istanbulský dohovor a zo 3 do 4 treba na taký... Všetky tri vaše poslankyne sa pomýlili. Teda, ak by sme ratifikovali ten Istanbulský dohovor, vidíte tam priestor, že do našej legislatívy by sa mohli dostať nejaké veci, ktoré by nejakým spôsobom ohrozili tradičnú rodinu, postavenie muža a ženy a podobne? Viete čo, politická pozícia v KDH je v tomto jasná. My sme proti ratifikácii Istanbulského dohovoru, ale dovolte mne jedným dychom povedať, že viete čo, naozaj, aj kvôli takým, akí sú tu, niečo by sme s tým mali robiť. Trebali sme naozaj urobiť riadnu revíziu všetkých tých našich zákonov, všetkých tých našich predpisov, celého nastavenia spoločnosti, či skutočne náhodou niekde netolerujeme. Ja by som o tom vedel hovoriť aj z rodiny. Ja by som o tom vedel hovoriť, kde sa ako toleruje. A však si vypil, no a však trošku buchol, no však nevadí, no však to sa chlapovi stane. Viete, čiže politická pozícia... Čiže nezatvárate si oči pred tým, že to domáce násilie tu je? Určite nie, vám garantujem. Pán Hlina, váš hodnotový postoj je asi v tejto otázke jasný. KDH, samozrejme, tu poviem na úvod, jednoznačne za zvýšenú ochranu života. Určite umenšovanie zla je tiež riešením. Ja som pred cirka 3,5 rokmi povedal, že možno aj skrátenie doby, do ktorej je možné to vykonávať, by mohlo byť riešenie v zmysle zásady aj umenšovanie zla. Pomaly ma išli upáliť a zrazu sa to celé akceptuje. To ešte títo nešťastníci predkladajú. Viete, len tu chcem znova povedať, že toto sa stalo témou politickou a úplne nechutným spôsobom. Viete, ako vznikajú hodnoty? Hodnota nevznikne včera, však sú tu niektoré hodnoty 2000 rokov staré. Ako vznikajú hodnoty? Dlhšie, nie? Že by ich mal človek cítiť. Mali ste vy v programe 2016 ochranu počatého života? Mali ste? Dal mi otázku, budem odpovedať. Pán Hlina, my sme dali verejný prísľub kňazovi Čajkovi, že po voľbách, ak sa dostaneme do parlamentu, budeme zo všetkých síl bojovať za ochranu nenarodených detí. A myslím sa, naše slova plníme. Ďakujem. Dajme priestor pánovi Hlinovi, ale nezvyší sa teda, ak sprísnite zákon interrupčný a potratová turistika, že slovenskí budú chodiť... Dostanem sa aj k tomu, len tu chcem povedať znova, lebo viete, my tu naozaj zápasíme kultúrne vojny. Nerozprávame sa o štátnom rozpočte, tu nemusím odpovedať takýmto nešťastníkom. V 2016 to v programe nemali. Jasné, že to nemali, prosím vás, mali na také hlúposti. Čiže beriete to za populizmus. A jasné, že teraz si spomenuli, teraz tu som videl, má noviny Kotleba
iba, že čo to majú, jak to tam majú napísané, že najvyššia hodnota, ochrana života je najvyššia ale pán Hlina, hodnota. treba sprísňovať tento zákon podľa vás, keď interrupcie klesajú? Prečo to v 2016 nemali v programe? Viete, toto je presne to, lebo tú hodnotu, čo prišli, kedy ste na to prišli? Pán Hlina, čiže vám vadí, že to robíme, vám vadí, že bojujeme za nenarodené deti? Nevadí to pokrytectvo. Veď vy ste už úplne liberál, vy to proste nezvládate. Vadí, ten krížik, ktorý proste Pani, vy ďakujem, vôbec dajme neviete nič o priestor pánovi krížiku. Druckerovi. Pán Drucker, Môžem teda len k tomu. Politická pozícia KDH je zrejmá a jasná. Prosím vás, my sme si nespomenuli pred rokom, keď nevedeli. Viete, najskôr začali bojovať proti Židom, bolo to na 1%. Potom dali cigánov, Rómov, to ich trošku vyhnalo. A teraz majú chuť, že teda ešte zväčší ten tábor nepriateľov, tak idú proti liberálom. Viete, toto je presne to účelové politické pokrytiestvo. Úplne niečo nechutné. KDH v tomto, ak niekto má v tom jasno, tak to má jasno KDH. Určite, že nám sa to podarilo. Že my máme na kandidátke 150 špičkových kandidátov. Prosím vás, však my sme vedeli, prečo sa nechceme spojiť s KDŽP. To sme sa mali spojiť s KDŽP, nebláznime. Prosím vás, však to vidíte, aký je výsledok toho, že kam to šlo, najskôr skúšali Harabina, potom skončili u Kotlebu, však to je aká hanba. Prosím vás, však na tej ich kandidátke už je dneska kto? Veď to je, ja neviem, či by sa oni povyzliekali niekde na kúpalisku, hej, že čo by človek zistil, že akí sú vlastne potetovaní. Však máte tam, teraz my to, niekde sme boli v Dete, my tam hovorili, že najväčšou mafiána pomaly tam z toho Podpolania kandiduje u vás. Rozumiete, tam je naozaj zbierka, majú tam Chovana. Viete, prečo Danko vyhodil 3 týždne pred voľbami Chovana z kandidátky? Lebo sa zlakol Hlinu, lebo Hlina začal robiť cirkus, že na čo si tam dal Chovana, však Chovan bol ten minister, ktorý spravil jeden z najväčších podvodov na Slovensku. Nechal ukradnúť Pečniansky les. 22 hektárov lesa presne oproti parlamentu. Chovan bol minister. Kde skončil? Kde skončil tento človek? Prosím, že to je galérka. To je galérka, to máte všetkým. My sme raz boli v Senici na takom mítingu SNS a tam nám tí domáci rádi, že počujete, že to je celá galérka, celé podsvetie senické. Všetci lobkári, všetci podvodníci, všetci ožrani tam boli a to bolo akože jadrové tým. Áno, to presne sa ukazuje, že presne to je ich kandidátka. Že to chodte meno po mene. Čiže my sme sa dokázali, áno. Veľmi správne, počúvajte, ak niekto dokázal spojiť kresťanské osobnosti, ak niekto ich má na kandidátke, veď v kľude, v pokoji, spravte analýzu KDH. Ja ešte, áno, nech sa páči. By som ho využil, Bohe, keď sa tu zase dostanem, prvýkrát v živote som tu. Viete, treba povedať, spred 10 rokov, však ste teraz menovali hovorcu, mať tu vonku stojí nejaký, jak sa volá henten, nejaký Ďurica, však spieval Sig Heil, či čo to spieval? Prosím vás, čo to vy tu splietate, že pred 10 rokmi? Teraz, kedy ste odozdávali šeky? Ja mám povedať, čo spravil pán Ďurica. Kto ste? Vy viete dobre, kto ste, čo ste. Tu sa hráte, dáte si krížik, ale pozrite, kto ste vo vnútri, prosím. Zase útočíte na mňa. Viem. Ja keď som vám raz zobral vlajku pred neviem koľkými rokmi, tí policajti nás dali do jednej miestnosti, nás dali. A tam sedeli oproti mne, 8 hodín oproti mne sedeli títo exoti a takto mi ukazovali. Nie, vy nie, vy ste tam ten, a takto mi ukazovali. Ja presne viem, kto sú, čakajú len na to. Ja nie som agresívny, ja mám fakty, ja som tým policajtom, to je zápise, ja som tým policajtom hovoril, prosím, však tam máte nejakú kameru, však si vypýtajte záznam, však ten mi tu ukazuje, že ma zareže. A čo v tom konali? Keď zaútočil pán Hlina na pána Ďuricu, tak musím povedať jednu vec. Toto sú fašisti, úchylní fašisti. Ďakujem, pán Hlina. Jednou vetou, pán celé hlasuje to so Smerom, gardista a komunista, to je to isté. Proste to je jedna krvná skupina, gardista, komunista. Pane, nemáme čas už. Jednou vetou, pán Hleba,